Vítajte u pokračovaní lovu rýb na metód feeder na Zemplínskej širáne. Tentokrát som na inom mieste a dúfam, že sa mi dnes podarí okrem pleskačov aj nejaký kat. Na krmenie budem dnes používať zvyšky z minulej rybačky a hoci som vtedy mal zamiešané dva rozličné krmiva, som si ich na koncu lovu zmiešal ako takýto mix. A nebudem dneska nič vymýšľať, toto krmivo nevyhodím, použijem ho dneska pri love a uvidíme, či tento mix bude mať rovnaký alebo lepší úspech ako minule. Je to rybacie a sladké krmivo a pridal som tam ešte trochu lahôdkovej kukurice, ktorá nám ostala doma v kuchyni. Nachystám si pruty. Po minulej skúsenosti to dneska spravím trochu inak, pretože naposledy bola hustá hmla a vytvárať si nejaké zakrmené miesto nahádzovaním bolo dosť ťažké, pretože kam by to človek hádzal vlastne. Určiť si nejaký oporný bod by bolo dosť ťažké, ale dneska je už jasno a ja si môžem zvoliť na protiľahom brehu jasný bod, takže vďaka tomu si dneska jeden prúd zakrmím. Nebude to nejaké extra zakrmené, nie, ale budem ho hádzať stále na to isté miesto. Aj si ho zaklipujem, označím vlasec a druhým prútom budem nahádzovať za každým niekam. Takže teraz si naviažem prvý prúd. Tentokrát na ňo dám klasické krmítko rebrové. A s týmto krmítkom, alebo s týmto prútom budem loviť na jednom mieste, ktoré si zaklipujem a budem nahádzovať stále na to isté miesto. Pokúsim sa tam niečo uloviť. Použijem tento korálík, ktorý sa rozpojí. Vlasec a túto druhú časť, ja to robím tak úplne jednoducho. Navlečiem si a spravím jednoduchú súčku. Pretočím, prevlečiem, pred dotiahnutím naslním a poriadne dotiahnem oba konce. Prebytočný kúsok vlasca odstrihnem. Túto korálku stiahnem, pretože použijem hlbší vlasec, tak to znova naslním. Tak, je to. Tu príde už len nadväzec a môže to ísť. A vzhľadom na to, že je to prúd, ktorý chcem nahádzovať na to isté miesto, to miesto si ešte musím trošku premyslieť a vybrať. Zvolíme si nadväzec a to zakrmené miesto použijeme tento z minulej rybačky. Myslím si, že tomu nadväzcu nie je nič, takže len si ho jednoducho pripnem a je to. Takže príde na strá. Rovnako ako minule tam dneska dám znova halibut peletku, červenú. Oni sa aj v tejto studenej vode celkom rýchlo rozpúšťajú, takže sú celkom lákavé. Prevlečiem
A je to celý môj nadväzec. A tým pádom mám jeden prúd hotový. Môžeme sa pustiť do prípravy druhého prúdu, ktorý už dostane originál metód Krimitko. A tentokrát tu použijem väčšie, pretože chcem nahodiť čo najďalej. Tá vyššia váha Krimitka mi v tom dopomôže. Mám tu Krimitko 80 gramov. Je to Krimitko, ktoré som vlastne našiel. Viac ich nemám. Ale nemám k nemu ani formičku, je to fakt veľké Krimitko, objemné. Každopádne dneska ho budem plniť iba rukou. Nie je to ľahké ho prevliecť. Tak to nedarí z jednej strany, tak to prevlečím jednoducho z druhej strany. Samozrejme to Krimitko tam nedám takto opačne, ale kúsok tej šokovky odstrihnem. Teraz si to nechám prevlečené. Spravím jednoduchý uzlík. Si to tam vytiahnem. Takže taký malý tip, ak to nejde prevliecť, tak to pôjde prevliecť. Rovnako ako v predošlej udici použijem tento rýchlo korálík, ktorý sa ľahko viaže a hlavne funguje. Súčka, zatočiť, prevliecť. Nasliním, poriadne utiahnem a mám pripravený druhý prúd. Na tento prúd si zvolím trošku iný nadväzec ako minulé. Použijem opäť s hrotom, ale tentokrát to bude nadväzec zo spletenej šnúrky. A ten tam teraz upevním a na ňo budem napichávať také umelé dipované palejúce nástrahy. Máme druhý prúd, tým pádom pripravený. Takže teraz k nástrahám. Môžem takúto dipovanú nástrahu. Môžem si pianom. Je to dosť veľká nástraha, ale myslím si, že tu by to nemuselo vadiť. A chcel by som uloviť predsa aj nejakého kaprika, tak trochu selektívnosti nemusí byť tak zase úplne na škodu. Pichnem na hrot. Ešte pred náhodením skontrolujem, či to ten háčik dvihne, alebo nie. Reálne by to nemalo háčik dvíhať. Tak. Háčik to potopil a iba tá nástraha sa kolíše nad tým. Ako som spomínal, tento prúd budem plniť rukami, pretože nemám takúto formičku. Ale dá sa to povedať aj s rukami, pretože chcem to letelo čo najďalej, tak si naberiem trošku krmiva
vložím tam nástrahu a ako keby rukou si vytvorím tú formičku. Tak, utlačím to. Takže tento prúd môže ísť do vody a potom si nameráme vzdialenosť na ten druhý. Pretože sa snažím nahodiť čo najďalej. Takto stávať zo stoličky. Vždycky si treba utiahnuť na diak. Potom to môže letieť. Keď si pomaly opatrne došpanujem, cievku opäť povolím. Ak by prišiel nejaký prudší záber, tak si to vie odbíjať. Ideme na druhý prúd. Mám klasické rebrové krmítko. Myslím si, že nie je o čom. Normálne ho naplním. Tento prúd sa budem snažiť nahádzovať za každým na to isté miesto. A v prvom náhode si ho aj označím a zaklipujem, takže ten prvý náhod je dôležitý. Si označím takúto pastelovým značkovačom vlasec pred navijakom. Iba takýto kúsok. Môžeme to dopnúť. A na budúce už vieme, kam to budem nahádzovať. Budem sa snažiť si vytvoriť zakrmené miesto. Je tam prvá ryba. Pekne bojuje. Zvedavý, čo to bude. Možno to bude pleskač, ale aj na tej chladnej vode sú celkom bojovné tie pleskače. Sa bráni dosť. Nemusel by to byť ten pleskač. Možno to bude nejaká malá iná ryba. A už prestal bojovať. Bude to pleskač. Na chvíľku ma oklamal. Ale samozrejme nevadí. Aj tieto ryby sa rátajú. Taký celkom hrubý. To možno bol taký silný. Hneď pustíme. Vieme, že simuluje. Ale on odpláva. Nabijem. A potom pridáme nástrahu. Tak, trošku môžeme to ubrať. Z tohto veľkého krmítka ide toho krmiva fakt veľa. A opäť to niekam nahodím. Zatiahneme ďalšiu rybu. Si ju opatrne zdolávam, lebo už mi nejaká ryba spadla dneska. A ja už to poddal. Jeho energia skončila, takže to bude pleskač. Aj tak sa mu podarilo vypnúť. No, dneska nám dajú viacej smoly. Nevadí. Tak,
Len to skúsiť znova nahodiť, či mi neostáva. A máme záber. Iba tam je, dúfam, že nespadne. No. A zase spadla. To je strašné s tým metód chybu, musím vyskúšať iné hačiky, ktoré vypadajú strašne dielným spôsobom. Vedel som si krmitko za menšie, a tu už mám toľko málo. Už nabijem formičku. Aj tam aj kukurica, ale ak je to krmivo dosť horlivé, tak to nevadí. To krmitko držať bude. Skúsim to poslať čo najďalej. Vždycky nezabudnú vytiahnuť cievku. Na dne. V tom bezvetrí je celkom také fajn. Stanie. Povolíme cievku. Dopnem. A len čakám na ďalší záber. Chcel by som sa vám poďakovať za zhliadnutie tohto videa. Tu na krásnej scenérii budem pomaly končiť rybačku. Už mi aj dochádza krmivo a teraz v januári sa veľmi rýchlo po západe slnka aj ochladí. Takže chytil som mnoho pleskáčov, nerátal som to, ale bolo ich dosť. Netočil som všetky ryby, pretože tie pleskáče sú jeden ako druhý. Každopádne máme záber. Je tam ryba. Dúfam, že tento nespadne. Každopádne vám chcem poďakovať. Môžete zanechať like, ak sa vám video páčilo, nejaký koment. Odoberať kanál a točiť viacero videí tohto roku. Prevažne lovu rýb na feeder, prípadne prívač. A ja som rád aj za túto rybačku, za tých pleskáčov. Predsa na januárovú rybačku na štart sezóny. Každá ryba dobrá, hlavne keď sa človek takto zabaví. Neviem, čo k tomu dodať. Pleskáčov neberiem ani do podberaku. Nie sú tak bojovné ryby. Pri týchto prútoch ani nič nehrozí. Ukázať. Rýchlo dopnem. Takže dovidenia v ďalšom videu.